chodníka. Nevieme, sú tu takí ľudia, čo nám ho poradzia. Sú tu takí ľudia, čo nám ho poradzia. Či to tá, do Bystrice cesta, či to tu vyrostla tá švarná nevesta, či to tu vyrostla tá švarná nevesta. Javor, javor zeleného listia, javor, javor zeleného listia, ženil by sa, ale nemal šťastia. Nemám, ale ho mať budem. Nemám, ale ho mať budem. Keď sa s mladú ženu pomilujem. Mladá žena moje zaľúbenie, mladá žena moje zaľúbenie, chystajte mi do roka veselie. Hej, hop, hej! Mladá žena moje zaľúbenie, chystajte mi do roka veselie. Ležucha, nemá cierča kožucha, ani ho mas nebuje, pokým moja nebuje. Ani ho mas nebuje, pokým moja nebuje. Zavolal som ju kuku, už je dievča v kožuchu. Má na sebe kožuch náš, už ideme na sobáš. Má na sebe kožuch náš, už ideme na sobáš. Ze sobáša do domu nedám dievča nikomu. Už je moju kasinu, schovám mu pod perinu. Už je moju kasinu, schovám mu pod perinu. Už je moju kasinu, schovám mu pod perinu. Išla nevesta cez háj zelený a stratila tam svoj vienoč zelený. Našli ho až bystrickí žandári a pýtajú za výkupné niekoľko $1000. Preto, kto môžete, pomôžte, niekto zlatku, niekto piatku, ženich celú peňaženku samozrejme. Naozaj, pomôžte novomanželom na ich spoločný rozbeh do nového života. Ďakujem. Keď sa milá vydávala vo proste, keď sa milá vydávala
to bude nevesta, či to bude ženich, alebo to bude ja. Takže treba si naozaj dobre rozmyslieť, že kto si čo vyberie. Ja by som bol podľa mňa, keby to je moja myštička. No ja mám dosť ťažkú, takže neviem. No, akože každopádne bez ťažkania ako na vás. Skôr si určite tú moju, lebo... Tak akože ani moja nie je na záhode. Áno, strávny lístok to Strávny lístok sa vždy hodí. Hej, takže... Áno. Páči sa. Ďakujem. Hej? Áno, presne. Máša! Máša! A čo budú vajcia? Za našim stolom dva olúbky sedia, nejedia, nepijú, slovka nepovedia. Nejedia, nepijú, nejedia, nepijú, slovka nepovedia, slovka nepovedia. Není sú holúbky, sú to naši mladí, slovka nepovedia, poskať by sa rádi. Slovka nepovedia, slovka nepovedia, poskať by sa rádi, poskať by sa rádi. Daj mi Bože sily, mám frajerky 4 a 5. nevestu hodím na cestu. A 5. nevestu, a 5. nevestu, hodím mu na cestu, hodím mu na cestu. Vážení a ctení svadobní hostia, nastala tá krásna chvíľa, keď sa naša mladá Ružu rozvila. Ružu sa rozvila, prestáva už ženou byť, zažiadalo sa jej tu mužom byť. Aby už nemúcela hlavky tým všetkým chlapcom, musíme jej rozkrieť vrkoč a zakryť lásky čapcom. Ale ešte predtým musíme dodržať starodávnu tradíciu. Pojela po háji, ruže trhala a na svoju hlavku vienek uvila. A vienku môj vienku, zelený vienku, a ja som sa vila v zelené majku. Nevestička naša milá, pýtam sa prvý raz. Či si dáš radšej lávku stať, alebo vienok sňať? Lávku stať. Stop. To som sa bál. Strácela som partu, zelený venec, našiel mi ho družba, švarný mladzenec. Ak môj milý družba, pekne sa prosím, nechaj mi tú partu, rada unosím. Nevestička naša milá, pýtam sa druhý a možno aj posledný raz. Nedávaj. Či mi dovolíš si lávku sťať alebo vienok sňať? Jo. Nedávaj. Lávku stať. Isto? Nedávaj. Isto? Ja ti ešte raz zaspievam, respektíve kolega. Keby si ty partu rada nosela, krajšie by si bola, družbu prosela. Ale že ty partu rada nenosíš, preto ani družbu krajšie neprosíš. Nevestička naša, pýtam sa tretí a už naozaj posledný raz. Či mi dovolíš lávku sťať alebo vienok sňať? Vienok sňať. Bolo dosť krvi na dnešný deň. Takže vienok sňať. Podmienky? Ale za ten vienok mám taký podmienky. Dobre. Takže nejaké
stanovíme. Nie? Dobre. Tuto máme chlapca. Poď sa predviesť. Poprosíme všetkých družbov, čiže neženatých chlapcov, Slobodní mladenci. aj. Aj sami mladenci. Dobre, a tuto vám kolega predvede pár podzemkov a skáčeme si, hej? Tak pripínite si, keď je to nebezpečné na slone, hej? Poďte, našli. Nevestička naša, prvá úloha bola splnená. Dobre, takže prejdeme k druhej úlohe. Nech sa páči. Tak ja by som poprosila všetky družičky, aby sa si nastúpili. 3, 4. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. No, s hudbou nám to možno pôjde lepšie. Super.